Tak, ahojte. Moje meno je Dominik Rist. Vedľa mňa je moja manželka Miška. A v prvom rade by som chcel poďakovať organizátorom za veľmi krásnu a kvalitnú akciu a aj ostatným speakerom za veľmi podnetné a príjemné talky. Mimochodom, môže sa stať, že občas budeme používať angličtinu, lebo my sme tak zvyknutí celkom. Totižto obaja sme síce z Bratislavy, z rovnakej strednej školy, ale momentálne sa nachádzame v Edinburgu, kde teda pôsobíme obidvaja v akadémii, obidvaja sme vedci. Ja som postdoktorand na Heriot-Watt University v Edinburgu a Miška je v molekulárnej biológii, PhD študentka. No, keďže máme spoločnú prednášku, tak sme si to museli nejak rozdeliť. A ja som sa rozhodol, teda, že porozprávam niečo o tej svojej ceste naprieč akadémiou, teda naprieč fyzikou, a Miška vám potom, čo si porozprávam o svojom výskume. Takže ja som teda postdoktorant a robím v oblasti, ktorá by bola celkom zložitá na vysvetlenie. Dá sa povedať, že používam isté matematické metódy, povedzme teórie vyšších kategórií na štúdium teórie strún a kalibračných teórií. Čiže do toho sa teraz nejdem púšťať, ale keď vás to zaujíma, tak môžete si ma niekde odchytiť potom. Fyzika a matematika mňa začali fascinovať už v podstate na strednej škole, keď som zistil, že poskytujú skvelý nástroj na porozumenie základných otázok o našom vesmíre. Rozhodol som sa pre štúdium fyziky na Slovensku, v Bratislave na Matfize. Tam som získal naozaj skvelé pevné základy vďaka kvalitnej výučbe. A vlastne moja láska k týmto disciplínám fyzike a matematike sa veľmi prehlbila. Potom som pokračoval v štúdiu teoretickej fyziky na University of Nottingham. To bolo ináč riešenie tzv. Akademického problému dvoch telies, kedy sme museli s Myškou sklbiť, aby sme boli na rovnakej univerzite, teda respektíve aspoň v rovnakom meste a mohli študovať spoločne. Čiže ja som teda študoval teoretickú fyziku tu. No a potom som si spravil doktorát na Heriot-Watt University v Edinburgu, teda v tej ťažko pomenovateľnej oblasti, ale nazvime to teda teória strún. A vlastne PhD som ukončil tento rok a momentálne som teda postdoktorant. Zopár takých lekcií, a pozorovaní, ktoré som sa počas svojej doterajšej cesty naučil. No prvé z nich je, že je naozaj potrebné mať kvalitné základy a kvalitnú výučbu, ktorá tieto základy vybuduje, pretože aspoň v takých hierarchických disciplínach, akými sú fyzika a matematika, je to kľúčové, lebo ak chcete jednoducho pochopiť, že povedzme časticovú fyziku, tak to sa nedá bez toho, aby ste predtým dobre porozumeli kvantovej mechanike a teórii relativity. Shoutout Einstein. A na to, aby ste porozumeli kvantovej mechanike, potrebujete poznať naozaj veľké množstvo matematiky a tak ďalej. Proste nabaluje sa to, potrebujete mať pevné základy. Na vybudovanie pevných základov je podstatné, aby ste mali kvalitnú výučbu. Tá sa mi dostala práve v Bratislave. No a keď už máte tie pevné základy vybudované, môžete sa pokúšať robiť nejaký špičkový výskum. No a v tomto musím pochváliť zase tie západné univerzity, že tam sa im v tomto naozaj darí, a teda aj ETH. A tam teda odporúčam si pozrieť aj v zahraničí, ak ľudia premýšľajú doktorát si spraviť, lebo tam sa naozaj dá pričuchnúť k tej svetovej vede. A ja si teda veľmi cením, že som mal túto možnosť práve u veľmi kvalitného človeka v Edinburgu, lebo tak sa v podstate človek naučí, ako sa v praxi posúvajú hranice toho nášho kolektívneho poznania. Doktorát vás takisto naučí, že čo to znamená niečomu porozumieť naozaj do hĺbky. A jednu takú vec, čo by som rád podotkol, jeden z
kultúrnych rozdielov medzi Britániou a povedzme Slovenskom, čo som si za tie roky všimol, je, že oni majú lepšie vybudovanú takú kultúru poznania, kultúru zvedavosti, ktorá sa prejavuje v tom, že vedcov a ich prácu majú v oveľa väčšej obľube a oveľa viac ich vážia. Toto neplatí samozrejme len pre Britániu, ale tam som si to prvýkrát všimol. A toto je podstatné, pretože na tomto je založená vlastne založený ten základný výskum. To je niečo, čo Richard Feynman nazýval, že pleasure of finding things out, potešenie z objavovania, z porozumievania. No a ten základný výskum, ktorý teda ja som robil, aj túto niektorí kolegovia sa ho zúčastňujú, je podstatný aj z toho hľadiska, že on síce je robený kvôli tomu, teda není robený s nejakým praktickým uplatnením vo svojom zámere, ale napriek tomu môže vyprodukovať veľmi osožné veci pre spoločnosť. A ja teda ilustrujem to na pár jednotlivcoch spojených práve s ETH a so Švajčiarskom. Tak prvým je Albert Einstein, toho netreba predstavovať, ale tak teória relativity, na základe toho máme GPS a kvantová mechanika a tak ďalej, jadrová energia. V tom všetkom bolo namočený. Ďalší Röntgen, tu študoval, rentgenové lúče. Potom dnes už spomínaný von Neumann, kolegom Alešom, ktorý teda je matematik, ale mal prácu aj, ktorá položila základy počítačovej vedy. No a nakoniec profesor na ETH, Pauli, jeho výskum znašiel uplatnenie v chémii, v tuhých látkach a tak ďalej. Čiže moje hlavné posolstvo asi je, aby sme spoločne všetci rozvíjali túto kultúru zvedavosti a chápania, porozumievania svetu okolo nás. A aby sme spoločne aspoň takýmto spôsobom a ideálne aj inak, napríklad finančne, podporovali vedu a základný výskum. Ďakujem pekne a teraz odovzdávam slovo Miške. Je to zapnuté? Áno, je. Tak. Ahojte, ja som Miška a ako vidím, Dominik mi nenechal veľa času na rozprávanie. Ale tiež by som sa chcela poďakovať organizátorom za túto možnosť tu byť a vám tiež porozprávať o mojej ceste vedou. Moja vedecká oblasť je biológia, čo je veda, ktorá skúma život a všetko, čo sa týka života. A moja vedecká púť začala počas strednej školy, keď som išla na 3-mesačnú stáž na juh Anglicka, do Brockenhurst College. A to bolo tak prvýkrát, čo som bola tak vystavená reálnym laboratóriám a reálnej praktickej vede. Pretože na nešťastie u nás na Slovensku sme nemali žiadne laboratória na strednej škole, všetko bolo len teória. A toto bolo prvýkrát, keď sme sa aj učili niečo teoretické, tak sme si to mohli hneď prakticky overiť, čo ma nesmierne bavilo. Toto dosť ovplyvnilo potom aj môj výber vysokej školy, že čo študovať a kam to ísť študovať. Vedela som, že chcem ísť študovať biológiu a takto som sa aj rozhodla ísť študovať do zahraničia, takže som si spravila bakalára biológie a biochemii na University of Nottingham. Potom naše kroky smerovali severnejšie, do trošku chladnejšej krajiny, do Škótska, do Edinburgu. Tam som si spravila magistra biochemii a po magistrovi teraz ešte robím PhD v bunkovej biológii u profesora Davida Tollerbyho. To je veľmi známy labák, ak to niekto chodíte v oblasti RNA biológie, tak to je labák, kde sa objavila exozoma, čo je štruktúra, čo degraduje RNA molekuly. Takže toto je budova, kde som. A toto je môj labák. Ako vidíte, tam trošku bordel, ale takto vyzerá väčšina labákov v biológii. No a čo to teda robím v tom labáku? Tak, ako som už spomínala, robím PhD v bunkovej biológii. Bunka, ako všetci vieme, je základná stavebná jednotka všetkého živého. A bunku si vieme predstaviť aj ako také mesto mikrosveta. Tak ako mesto, aj bunka má svoje časti a štvrte, ktoré sú veľmi dynamické a musia navzájom
spolupracovať a komunikovať veľmi efektívne na to, aby to mesto, bunka vedelo dobre fungovať a aby prežilo. Takže aj ako mesto, aj bunka má takú svoju radnicu, nukleus, napríklad Golgi, aparatus je distribučné centrum, potom máme ribozomy, ktoré robia proteíny, ktoré sú potrebné na chod a rast mesta. A ako každé mesto, tak aj prevádzka bunky je veľmi, veľmi energeticky náročná. A práve preto bunky potrebujú živiny na to, aby vedeli prežiť. Čo sa však ale stane, keď zdroj týchto živín zmizne z prostredia? Ak bunka nič nespraví, tak jej dojdú zásoby energie a surprise, zomre. Práve preto má bunka bezpečnostný systém, ktorý keď sa vlastne znížia živiny, tak sa aktivuje a tento bezpečnostný systém potom hovorí bunke, OK, prestaň požierať energiu, je potrebné teraz tú energiu si šetriť. No a toto je presne, čo študujem v mojom projekte. Čo som objavila, bolo, že tento bezpečnostný systém v bunkách, ktoré ja skúmam, čo sú kvasinky, takže modelový organizmus, je jeden proteín, ktorý sa volá PIN4. Takže tento proteín je potrebný na to, aby bunke povedal, že OK, naozaj treba šetriť energiu, lebo inak zomrieš. A bez tohto proteínu tá bunka nevie prežiť. Druhá taká hlavná otázka, ktorú sme si kladli, bolo, že ako rýchlo tá bunka vie reagovať na stres, ako rýchlo si všimne, že nemá dostatok živín. Toto je veľmi zaujímavá otázka a tá odpoveď nás veľmi, veľmi prekvapila, pretože to bolo oveľa rýchlejšie, ako sme čakali. My sme v podstate tento time point, ktorý vám ukážem, brali ako kontrolku, to sme použili, že akože sme si povedali, že vtedy sa určite nič nestane. No a toto nás veľmi prekvapilo, že bunka za menej ako 30 sekúnd vie, že prišla o zdroj živín a vie sa zariadiť tak, aby prežila. Takže už menej ako 30 sekúnd bunka zrazu prestáva vyrábať väčšinu proteínov a začne vyrábať proteíny, ktoré sú potrebné na to, aby tá bunka prežila. Takže to je naozaj veľmi, veľmi rýchle v bunkovom svete. No a prečo je toto dôležité a prečo sa zaoberáme týmto? Okrem toho, že je to naozaj sranda stresovať bunky, je to fakt sranda, tak je to aj dôležité kvôli tomu, že bunkový stres hrá veľmi dôležitú úlohu vo veľmi veľa chorobách, ako neurodegeneratívne choroby, diabetes a rakovina. A tieto naše poznatky môžu lepšie pochopiť, ako tieto choroby fungujú. Tak, ešte na záver, prečo sme tu. Ako Dominik spomenul, vlastne ešte som PhD študentka v Edinburgu, ale budeme už končiť budúci rok a odchádzame z Edinburgu a Švajčiarsko považujeme ako super kariérnu možnosť na pokračovanie nášho vedeckého sna. Dobre, ďakujem. To je všetko.